Marec je tradične mesiacom knihy a prejavuje sa to aj bohatou ponukou podujatí v Záhorskej knižnici. Od 4. marca začína Týždeň slovenských knižníc. Je to celoslovenské podujatie, tradičné celoslovenské podujatie. Záštitu nad touto aktivitou prevzala prezidentka republiky Zuzana Čaputová. V pondelok 4. marca sme pripravili podujatie pre deti. Volá sa Z rozprávky do rozprávky a bude to beseda s autormi pre deti a mládež Monikou Beňák a pánom Miroslavom Búranom. Na druhý deň do poludnia deti môžu prísť na kreatívne dielničky, budú spolu s našimi kolegyňami navliekať náramky z korálok a toto podujatie je vhodné pre deti od 2 rokov. Stredu sme nazvali podujatím Deň so Stanislavom Motlom. Čitatelia, diváci možno vedia, že je to známy český novinár a spisovateľ, ktorý sa venuje historickým témam a pre Senicu pripravil 2 podujatia. Obe podujatia budú v Dave, čiže nie v knižnici. Prvé bude o 2:30, druhé o 4:30 a tie témy sú Sám medzi vrahmi a Prekliatie Lídy Bárovej. Čiže sú to 2 historické témy. Tá prvá téma sa týka mladého slovenského židovského chlapca, ktorý sa dostal medzi nepriateľov, tam prežil určitý čas a po vojne svedčil proti ním v procesoch. A druhé Lída Bárová bola známa česká herečka, ktorá tiež vzbudzovala určité kontraverzie, pretože jej osobný život súvisel do určitej miery aj s pohlavármi Nemeckej ríše. Ďalej by som spomenula už mimo Týždňa slovenských knižníc Noc s Andersenom. Je to opäť tradičné podujatie, na ktoré sa tešia všetky deti, pretože trávia noc v knižnici. Pripravili sme opäť zaujímavé aktivity, tajnú návštevu. Celú noc trávime spoločne v knižnici, aby sme sa hrali, súťažili a čítali si. Okrem podujatí počas mesiaca knihy ponúkajú novinku v knižnici, ktorou sú audioknihy. Momentálne beží skúšobná prevádzka a počas skúšobnej prevádzky môžu si čitatelia požičiavať bezplatne 1 e-výpožičku za mesiac a tá e-výpožička vlastne znamená buď e-knihu alebo audioknihu. Po skončení skúšobnej prevádzky táto možnosť bezplatnej výpožičky zostane zachovaná, ale pribudne možnosť sťahovať si ďalšie e-výpožičky, či už audioknihy alebo e-knihy za poplatok 2 €. O tom, kedy táto skúšobná prevádzka skončí, budeme informovať na našom webe a na sociálnych sieťach. Táto ponuka je pripravená v spolupráci s českou spoločnosťou Palm knihy, čiže väčšina týchto audiokníh, ktoré sú v ponuke, sú teda české audioknihy. Ďalšou pripravovanou novinkou je možnosť platenia poplatkov bez návštevy knižnice. Záhorská knižnica pripravuje spustenie platobnej brány, to znamená, že čitatelia budú mať možnosť uhradiť všetky poplatky, či už zápisné, sankčné poplatky alebo za audioknihy a e-knihy priamo z pohodlia domova. Opäť, keď táto služba bude spustená, tak budeme o nej informovať.